cez víkend ligový štart proti MŠK Žilina. Čo čakať od tohto súpera? Je to síce začiatok sezóny, veľa zmien, ale predsa len asi to ich DNA je pre vás veľmi známe. Tak čaká nás určite ťažký zápas. Vieme, ako hrou sa Žilina prezentuje. Poznám ich samozrejme spôsobenia, keď som hral v Trnave a vieme, že sú veľmi silní na lopte. Chcú držať tú loptu a vytvárať si pomocou toho tie šance, ale takisto aj pod Brezovami sme veľmi kvalitní na lopte a máme dobré mužstvo, si myslím. A zajtra to bude podľa mňa taký otvorený zápas, kde si to dobré dve mužstvá rozdajú a verím tomu, že to bude taký ten úspešný koniec pre nás, pretože ako som sem prišiel, tak to mužstvo sa veľmi zlepšilo. Od toho prvého zápasu, čo som s nimi hral, tak teraz je vidieť obrovský progres a verím tomu, že to nám môže pomôcť zajtra aj na tom ihrisku. Ty máš nejakú osobnú spomienku na zápasy proti Žiline, niečo také špeciálne? Tak bolo, keď som ešte hral v Trnave, tak sme ich nevedeli poraziť. Dlho, myslím, že to bolo okolo 5 rokov a potom sa to zase otočilo, že oni nás a tie zápasy boli vždy také podobné, že my sme kvázi bránili a oni hrali s tou loptou, ale dokázali sme ich poražiť. Čiže uvidíme zajtra, ako to bude, keď ani budeme chcieť hrať s loptou aj oni, čiže bude to pre mňa možno také niečo nové, ale ja som presvedčený o tom, že keď tam dáme tú svoju futbalovosť a bude tam tá emócia, agresivita, budeme vyhrávať súboje, tak ich môžeme zdolať. Už si to síce naznačil, ale možno nejakých detailoch, čo bude dôležité preto, aby ste boli zajtra spokojní? Tak bude dôležité to, aby sme sa vyvarovali nejakých tých takých ľahkých chýb vzadu, aby sa oni nedostávali do šancí a hovorím, musíme hrať na také emócii. Je to prvý zápas a už od toho prvého kola sa tak sústredím na tú ligu, že ísť od zápasu k zápasu a zajtra je ten prvý krok, kedy môžeme proste získať tie prvé body, čo nám môžu určite pomôcť na sebavedomí a do tej ďalšej práce v sezóne. Čiže určite agresivita, emócia a tá naša futbalovosť.